Dokonca som samozrejme schytal aj istý hejt, na ktorý sa určite chcem vyjadriť. Čo by si prestane počuť pravdu? Čo by si sa vyjadruješ niečo? A ty si to, hejto, a nie strašne pozbor, dostal sa tej zopakný, môžu byť si to zopakný. Exkluzívna sloha stojí 250 000 dolárov, čo by sa mne akože absolútne neoplatilo robiť. Je to momentálne topic number one, čo sa týka slovenskom repe. Z marketingového hľadiska, dokonca aj samotný Smart zo skupiny DMS mi komentoval. Fíha, nepamätám si presne, ale povedal by som, že pred pár mesiacmi som dal vonku video, ktoré malo taký troška väčší boom na moje pomery samozrejme. Dosť sa k tomu vyjadrovali a som si povedal, že chcem sa k tomu vyjadriť aj ja, pretože si myslím, že tam vzniklo dosť veľa nedorozumení medzi mnou a druhými ľuďmi. Takže poďme sa na to pozrieť. Možno niektorí ma poznáte z TikToku a možno nie, to je jedno. A pred pár mesiacmi som bol na TikTok live, to znamená, že som streamoval a bavili sme sa na rôzne témy, pýtali ste sa ma rôzne otázky a bolo to celkom fajn, celkom som si to užil. Postrihal som isté časti, dal som to dokopy a dal som to na svoj TikTok, dokonca som samozrejme schytal aj istý hejt, na ktorý sa určite chcem vyjadriť. To video bol vlastne o tom, že som sa vyjadril na spoluprácu Separ a Snoop Dogg. Keď som sa na to video druhýkrát pozeral, tak som si povedal, že OK, že možno, že som pôsobil tak arogantnejšie, alebo že veľmi na sil mudrujem. Na tom livestreame som mal aj zo pár pil a ako môžete vidieť, nejak mi to extra nejde, čo sa týka ani že artikulácie, ale koktal som tam, za čo som takisto obdržal hate. Takisto ešte zasa upozorňujem, že toto video je postrihané, to znamená to, že veľa vecí som hovoril ešte medzi tým, ako som to postrihal, ale v podstate som to postrihal tak, ako som to cítil a dal som to vonku. Dosť veľa ľudí malo potrebu sa k tomuto vyjadriť, dokonca aj samotný Smart zo skupiny DMS, skaďal je vlastne aj Separ, mi komentoval. Fíha, čo tým Smart myslel, netuším, ale akože v pohode, díky za koment. A takisto mi aj komentoval Laci Strike. Laci Strike je taký OG, čo sa týka tanca a by som povedal možno b-boyingu. Ako v hip-hope máme 4 elementy, DJing, b-boying, graffiti a rap. Tak v podstate by som povedal, že Laci Strike bol taký akože pionier v tom, že donesol na Slovensko taký ten vlastne, taký ten pravý, nefalšovaný hip-hop, čo sa týka tanca, ako človek do slovenskej hip-hopovej kultúry prispel strašne veľa, čiže rešpekt. A napísal, že nejde o peniaze, chce, tak bude mať. Poníj si sen, ja držím palce. Čo som tam vlastne povedal na tom videu? Musel som si to druhýkrát pozrieť. Verím, že to pre niektorých ľudí môže vyznieť tak, že kritizujem Separa za túto spoluprácu, alebo že ja neviem, že som sa snažil byť na silu zaujímavý alebo kritizovať niekoho za niečo. V prvom rade chcem, aby ste všetci vedeli, že Separa mám rád a jeho tracky, som jeho fanúšik, takisto si pozerám aj jeho rozhovor, čiže aj ako človek si myslím, že nepoznám ho osobne, ale že celkom akože mi sedí a stotožňujem sa z veľa jeho názormi, nie so všetkými, ale samozrejme, že z veľa, čiže iba som si v podstate vyjadril svoj nejaký názor. Takže áno, aj po týchto komentov, ako mi to komentoval Smart a Laci Strike, tak začali pribúdať nové komenty a ja už som bol iba taký, že Snoop bude mať zisk na Separovi, tebe jebe kámo. Neskutočný odborník si. Prečo si presvedčený, čo prerobí? Separ prerobí. Veď ty tak až moc zaujímavý. A to už to stalo. To, čo rozpráva, nedalo zmysel, ešte aj kontra. Snoop si bude 250 000 za tým. Nechámeš ani poslať do tohto videu zo strany Separa, alebo hlavne sa vyjadruješ niečo. A ty si to, hejto, a nie si strašne pozbor, dostal sa tým zopakným, keď môžu byť sa rozpráva. Takže som si vravil, že OK, takže som dostal hejc na to, čo som tam povedal a samozrejme, že som si povedal, že idem sa na to vyjadriť, pretože je to veľmi zaujímavé. Vidno, že vás to baví, vidno, že je to momentálne topic number one, čo sa týka slovenskom repe, takže poďme si to troška zanalyzovať všetko, čo som tam vravil. Videl, že Separ bude mať nový album so Snoop Doggom, vieš niečo o tom? No, v prvom rade ma tu už začali ľudia chýtať za slovička. Ako môžete sami vidieť, tak sa nakláňam, pretože jeden týpek tam písal presne to, čo som povedal, že Separ bude mať album so Snoop Doggom. Veď to nebude album, že to bude iba feat. Iba som prečítal
to, čo sa ma typek pýtal na live, takisto to nemám ani typkový za zle, pretože keď je live, jednoducho ľudia tam rýchlo píšu, pretože chcú rýchlo odpoveď a jednoducho bola tam možno čiarka, možno nebola, jednoducho je to malá chybička a nemusíme sa všetci chytať za slova. Samozrejme, že ja som vedel, že to bude jeden feed, takisto by som všetkým chcel povedať aj to, aby ste mali troška predstavu o nejakej časovej línii. Toto video vzniklo možno 2 alebo 3 mesiace predtým, ako album vyšiel, to znamená to, že ani ja, ani ostatní ľudia nemali veľa informácií a v podstate všetci iba to len tak hádali, v podstate sa vedel iba to, že Snoop sa objaví na albume, na novom Separovom albume Voldemort. Si zober, že Snoop Dogg už spolupracoval so Slovakmi, on spolupracoval so Spopovičom. A to som presne chcel povedať, že aj tí Slováci, vieš, ono, veľmi sa ti neoplatí proste robiť takéto fity, hej, lebo si zober, že dajme tomu, že Separ, hej, narepuje alebo spraví track, že vyjebala Rešpekt, hej, z jak sa volá, Straka, alebo nejak tak sa volá, neviem, jak sa volá tým pseudonymom, no, z Nerieš skupiny, tak vieš, tam majú nejakých 10-13 miliónov zhľadnutí, hej, a proste čo spraví teraz Separ so Snoop Doggom, tak proste verím tomu, že tam toľko zhľadnutí nebude, hej. A proste ľudia si nejak extra nevážia tie americké spolupráce. Dobre, poďme na chvíľku ignorovať to, že som tam povedal slovo proste asi 2500 krát. Na tom livestreame jednoducho niektorí hovorili, že Separ je prvý, ktorý mal feed, alebo bude mať feed so Snoop Doggom, čo zasa nie je pravda. Ja to nehovorím preto, aby som teraz nejak poškodil Separovi alebo tak, hej, čiže mám pocit, že dosť veľa ľudí sú takí ako keby overprotective, čo znamená vidíte hate aj tam, kde nie je a beriete tiež možno Separ alebo nejakých slovenských reperov až za fakt, že bohov alebo polobohov, čo zasa ako ja nejak extra, mne to nejak extra neprekáža, ale nemyslím si, že je to veľmi zdravé pre spoločnosť alebo pre proste niekoho je až zaujatý, že v podstate ja fakt nehovorím nič zle na Separa, iba to chcem, aby ste si uvedomili, že toto nie je žiaden hate, to je proste iba čisto, iba sa bavíme. Popovič s ním mal feed, ktorý potom stiahol z YouTube, lebo že vraj tam nedodržal nejaké zmluvné podmienky. To, zasa túto informáciu nemám overenú, ale počul som ju, zoberte si to ako chcete. A potom tam boli sami zaže aj tie Twinsky, ktoré mali spoluprácu. V pohode, akože Separ je stále frajer za to, že ten feed so Snoop Doggom má samozrejme. Slováci si veľmi nevážia americké spolupráce. A myslím si, že keď sa začneš rozprávať, alebo keď sa spýtaš hociakého repera, ktorý už za sebou má nejaké americké spolupráce, tým myslím slovenského repera, tak jednoducho si myslím, že ti povie dosť podobnú vec, ktorú ti hovorím teraz ja. A tam som použil aj pekný príklad, že jednoducho nebude to mať zasa až toľko zhľadnutí, iba kvôli tomu, že ľudia si to extra nejdu. Cca pred 5 rokmi skupina DMS, ktorou je vlastne súčasťou aj Separ, a takisto skupina H1.6 a skupina Onyx. Onyx, možno málo z vás vie, Onyx je takisto legendárna americká skupina. Momentálne teraz neviem, či sú ešte aktívni, ale v 90. rokoch boli že extrémne populárni, hlavne v New Yorku. A jednoducho vyrastal som na nich. Nemali zasa až taký hype napríklad ako Snoop, to určite nie, ale stále boli akože dosť známi a populárni. A keď som videl, že napríklad H1.6 a DMS, že spravili spolu track a dokonca ešte aj videoklip, tak som taký, že wow, kámo, že extrém. Strašne som si to cenil, už aj keby ten track nebol dobrý, čo je podľa mňa, že enormne dobrý, tak by mi to bolo, nie že viac menej jedno, ale jednoducho iba za to, že je to feat, je to proste originálna sloha, dokonca natočili aj videoklip, čiže úplne za mňa to bola paráda, si pamätám, keď som to videl pred tými 5 rokmi, som si normálne musel aj šúchať oči, že kámo, že vážne, že oni majú z Onyx, že ako úplne, ako strašný rešpekt. A čo chcem povedať je to, že keď som išiel do komentárov, tak ja som normálne neveril svojim vlastným očiam. Tí Slováci extrémne hejtovali tú skladbu, aspoň zo začiatku, neviem, jak je to teraz, možno teraz si to už to cenia, neviem, ale jednoducho ja som absolútne nechápal, že proste tam boli komenty typu, že Ježiš, a to kto sú tí,
černosy a... Radšej poviem černosy a nie nejak inak, hej, lebo to fakt ako Slováci, rasistický národ. Ešte hejt bol na Onyx, že kto to je, že dajaký sedláci či čo, čo som akože úplne nechápal takýmto komentárom, že jednoducho akože ma to strašne mrzelo a myslím si, že podľa mňa už ten rap je tak populárny, že ho naozaj počúva každý, ale čo sa týka, vieš, nejaké história alebo nejaký rešpekt ku či rapovej komunite alebo to, čím vlastne tento žáner si prešiel, tak si myslím, že ľudia a Slováci celkovo nemajú takú knowledge, nemajú vedomosti ohľadom histórie a tým pádom si to nebudú aj ceniť, pretože ako vravím, ja som skoro odpadol, keď som videl tie komentáre. Bol to strašný disrespekt, čo sa týka Slovákov voči takej legendárnej skupine, ako je Onyx. Ako pred 5 rokmi som tu napísal, tu je, že Mr. Sator, komentík, že nechápem, jak Separ môže byť tak kurevsky dobrý. Pretože ako som vravil, že ja som fanúšik Separa a ja si myslím osobne, že tam si akože extrémne tú slohu, čo si tam dal aj s Damem, jak sa tam akože vyhrali. Tak samozrejme tu mám odpovede typu, že Sator, keď ti Separ prípada dobrý, tak by si mal menej chlastať. Ježiš, ty máš koľko rokov, že kurevský a neviem čo. Jednoducho, chcel som iba pochváliť Separa a som dostal jednoducho hejt. Ani tak, ani tak. Nikdy sa nezavďačí všetkým. Jednoducho tak to je, pochvalíš, si zlý, možno dačo vyjadriš iba svoj názor, si taktiež zlý, lebo hejtuješ, čo nie je ani hejt, ale dobre, okej. Okay. Iba to som vám chcel ukázať, hej. A takisto, keď sa pozriete, má to 1,9 milióna zhľadnutí, čo je áno, čo zasa môže povedať, že je celkom fajn, ale zasa osobne si myslím, že na to, že to je proste Feats Onyx, tak jednoducho, bro, myslím si, že ľudia by si to mali viacej ceniť, takéto spolupráce, ale tu je presný príklad toho, že ľudia si to necenia. A presne som tam hovoril, potom sa tam strašne smiali, že, no, že som nevedel prísť na meno, že Matej Straka, že to je pseudonym, tak jednoducho sorry, no som sa troška pomýlil. Má tu 10 miliónov zhľadnutí a dokonca si zober, že proste to nie je ani videoklip, hej. A zasa ako ja nechcem vraviť, že to je zlá vec alebo tak, ja som chcel iba akože ukázať, že proste nejaká iba audio bez klipu, má 10 miliónov a spolupráce jednoducho americké a ľudia si to nejdu. To je všetko, čo som chcel povedať a myslím si, že je to úplne zrozumiteľné v tom videu. Ale aj tak bude mať zisk. No, Snoop Dogg bude mať zisk. No a toto je vec, ktorú asi nasralo najviac ľudí, čo si vlastne pozrel na tom úplne. Že Ježiš, ty si aký sprostý, ty o čom rozpráváš? No, zas a znova. V tom čase sme vedeli iba to, že bude mať feat so Snoop Doggom. Strašne veľa ľudí mi tam písalo, ja neviem, ani som si to nepozeral, ale beriem to tak, že to asi je pravda, pretože strašne veľa ľudí mi to písalo a hovorilo, Snoop si berie 250 tisíc dolárov za jeden feat. A je to, kámo, enormne veľa. Enormne veľa. Zas a znova to nie je ani hejt a nechcem sa do toho ani miešať, že do niekoho financií alebo čo, ale jednoducho myslím si, že aj pre taký kaliber ako je Separ dať proste 250k iba za to, že ti dá takto proste jednu 16-ku a to bol vlastne celý, ako keby celá pointa toho videa, dať 250k. Dobre, povedzme 230k, čo sa týka euro, bo to je v amerických dolárov cca, tiež nemusíte ma chytať za slova, keď to tak presne není. Jednoducho, náš slovenský trh má nejaké limity, ktoré jednoducho nevieš presiahnuť. Proste náš slovenský trh je extrémne malý na to, aby sme sa tu bavili o takýchto fitoch a sumách a... Vieš, moja otázka znie na vás a napíšte mi do komentárov, možno, že sa mýlim. Aký slovenský album mal iba obrat 230 tisíc eur. Iba obrat, nie zisk. A to sa nebavíme iba o jednom fíte. Že jednoducho, na to, že to ľudia nebudú až tak ceniť podľa mňa, ako Slováci, a proste zaplatiť 250k, jednoducho nešlo mi to nejak extra do hlavy a povedal som aj to, čo zasa, čo bol najväčší úraz tohto videa, že som povedal, že lebo tiež typek v tom, na tom live proste mi napísal, že ale aspoň Separ na tom zarobí. A to som vlastne iba chcel povedať, že Separ, keď to naozaj spraví, že dá tých 230 tisíc eur za ten feed, tak ja ti garantujem, že na tom určite nezarobí, pretože jednoducho to nie je, že disrespect oči Separovi, ale ako vravím, náš trh je strašne malý na to, aby sme sa tu bavili o takýchto sumách. Bo mám pocit, a možno, že spravím v budúcnosti aj video, že pravda o hudobnom priemysle a mám pocit, že ľudia majú strašne skreslené predstavy o tom, koľko zarábajú reperi, nielen na Slovensku, ale takisto aj v Amerike. Akože zasa nemám vám to až tak za zle kvôli tomu, že
rapery sú že notoricky klamári a hlavne keď sa jedná o financie a keď majú rapovať o že koľko zarábajú, tak teraz nehovorím špecificky na Separa, aby ste ma rozumeli. Myslím si, že Separ je fakt jeden z malá reperov, ktorí sú autentickí a ktorí naozaj nemajú problém povedať na rovinu veci tak, ako sú, za čo ho cením. Čiže toto nie je presne na Separa, ale na celkovo globálne, čo sa týka proste tých reperov. Fakt sa stretávam s tým, že ľudia majú extrémne skreslené názory na zárobky a to, kto koľko zarába. Takisto ste sa ma strašne smiali z toho, že Ježiš, hej, Snoop Dogg na tom zarobí, určite na tom zarobí. Pozri sa, Snoop Dogg, kebyže na tom nezarobí a pre neho by to nebolo zaujímavé, tak v živote by nemal taký deal, že 250k dolárov za jeden feat. Pretože keby to pre neho nebolo zaujímavá ponuka, tak v prvom rade tú ponuku by ani nemal. Takže určite by na tom zarobil a určite by bol rád, že je o 250k ťažší. No a teraz by som sa s vami tiež sa porozprávať o jednej veci. Net worth je niečo také ako čistý majetok. Na týchto fórach sa uvádza, že Snoop Dogg má majetok v hodnote 150 miliónov dolárov. Čo chcem povedať je to, že tieto fóra samozrejme nemusia byť pravdivé, pretože to píšu zasa iba nejakí ľudia, ktorí s nejakou odhadovanou, s nejakými informáciami, ktoré majú a ktoré nemajú potvrdené, tak to odhadnú na nejaký majetok. Čo nemusí byť stále pravda a už bolo zo pár vecí takých, že reperi klamali o svojom majetku, hovorili, že majú neviem koľko a pritom boli v mínuse a nemali ani, nie že ani cent, ale dokonca boli aj v mínuse. Zas a znova, ja nevravím, že to je prípad Snoop Dogga, iba vravím, aby ste o tom mali vedomosť, že takto môže byť, že toto nie je alfa omega, toto nie je sväté písmo, toto je stále iba internet. A takisto dosť veľa ľudí si myslí, že 150 miliónov, že to má Snoop proste na bankovom účte a kedykoľvek si môže tých 150 miliónov vybrať. Nie, to tak nie je. 150 miliónov je v podstate jeho celý majetok, to znamená, že to sa vlastne určuje, aké domy vlastní, to sa vlastne určuje, aké auta vlastní, proste aké má majetky celkovo, to sa neurčuje iba, že čisto, že má cash pri sebe. A ja iba to... Toto vám hovorím iba preto, že aj pre takého človeka, aj keď má 150 miliónov net worth, proste 250 tisíc je zárobok. To ako keby si povedal, že vlastníš byt za 100 tisíc eur, máš proste auto, dajme tomu na leasing a chodíš do roboty a povedal by si, že... Čiže tvoja net worth by bola nejakých, dajme tomu, nejakých okolo 80 tisíc eur, pretože ten byt už vlastníš a odpočítal som nejaké to auto alebo leasing, hej? Cca. A teraz by si povedal, že pre mňa 2000 eur je nič. A pritom žiješ z 2000 alebo 3000 eur na mesiac z výplaty. Hej, čiže a to je to isté pri Snoopovi. On má 150 miliónov, ale to má v nehnuteľnostiach, to má v autách a 250k je extrémne dobrý zárobok za to, že sa proste postavíš za mic a za pár minút proste narepuješ nejakú vec a si ťažší 250k. Takže áno, stojím si stále za tým, že kebyže to naozaj tak bolo, že by Separ zaplatil 250k, tak Snoop na tom zarobí. Jednoducho tak to je. Určite ne, Separ na tom prerobí. To ti môžem rovno povedať, že na to som si 100%. A ešte posledná vec, samozrejme všetci ste mi tam písali, jo, ale nejde o love, nejde o love. Tak ti poviem, že tiež by som tomu veľmi rád veril, ale čím som starší, tak tým prichádzam na takúto pravdu, že o love ide vždy. Bohužiaľ. Čiže môžete sa klamať s tým, že nejde o love. Takisto ste vraveli, že Separ už takéto love, že preňho, že to je nič. Zas a znova, ja neviem, koľko ten človek zarába, môže byť aj milionár. A kľudne prajem mu to, je to super. Akože ja fakt proti tomu nič nemám. Ale proste 250k na slovenské pomery je extrémne veľa. A dvakrát by som si rozmyslel, či by mi to za to stalo. A keby sa to aj stalo, že by tých 250k dal, lebo si myslím, že možno, že naozaj, že by mal, tak by to bolo neveľmi rozumné. Samozrejme, že som si chcel troška počkať, lebo som sa k tomuto už chcel vyjadriť dlhšie, ale chcel som si počkať, dokým vlastne vyjde Voldemort a vyjde tento album. Niektorí ľudia boli celkom nahnevaní na to, že aj keď vlastne ako Fica to považuje, ale v podstate čo sa stalo? Stalo sa to, že vlastne Separ si kúpil ako keby iba nejakú licenciu na Snoopovú starú slohu. Jedná sa o túto pesničku.
Separ sa na to vyjadril na svojom Instagrame, takže poďme sa na to pozrieť, že čo vlastne on povedal. Áno, viem o tom. Mám licenčné práva alebo licencie pre naše zemepisné šírky, tam kokot sú strašné zmluvy, dodatky, pičoviny, 15 000 za štvorek v angličtine, čo môžeš, nemôžeš, jak môžeš. Je to akože celkom otanica. Exkluzívna sloha stojí $250,000, čo by sa mne akože absolútne neoplatilo robiť. Takže to by sa mi v živote nevrátilo, takže som zvolil túto cestu, pretože ja som tento track nebral ako promo alebo postavenie toho celého albumu. Ten album by bol aj bez tejto veci strašná bomba, čiže berem to ako splnenie si detského sna, keďže Snoop bol u mňa číslo 1 strašne, strašne dlho celú pubertu. Tak a poznám fakt, že 90% jeho trackov na spameť, tak som si proste splnil sen. Toto je pre mňa ten track. Smart urobil strašnú hudbu, je to banger jak svinia a tam to končí. A tak ti poviem, že som veľmi rád, že sa Separ na to vyjadril, pretože v podstate to, čo sme vlastne od neho počuli, tak to bolo vlastne to, čo som celý čas vravil, že jednoducho, ja som si to nevedel poskladať do hlavy, ako je možné, že by za to dal také peniaze a sám vravel, že by sa mu to nikdy nevrátilo to, ako som vravel a ja, že proste na tom určite prerobí a za to ti garantujem. To samozrejme, ako som už vravel, neznamená, že ho hejtem, alebo čo, jednoducho je to iba čisto konverzácia, je to vyjadrenie môjho názoru. Sepa sa jednoducho na to naozaj vyjadril, že by mu to za to nestalo. Chápem, že niektorí ľudia môžu byť troška nahnevaní, pretože očakávali akože originálnu slohu, ale ako som vravel, jednoducho Sepa sa na to už vyjadril, čo to znamená mať originálnu slohu. Je to dosť veľa peňazí a ako vravel, možno, že by to ľudia zasa až tak nerešpektovali, ale zasa bol to dobrý marketingový ťah. Určite to prilákalo viacej pozornosti na Separov album. Separov album Voldemort som si vypočul, je to super album. Stále si myslím, že asi OG je pre mňa lepší, je pre mňa najlepší, čo kedy spravil, ale možno, že keď si vypočujem viackrát Voldemort, tak možno, že zmením názor, takže je to super. Taktiež si myslím, že ako aj povedal Separ, nebolo to na tom postavené, aj keď z marketingového hľadiska to možno akože určite malo veľkú silu, ale si myslím, že ten album, presne ako povedal, že boli tam určite aj lepšie veci a že v podstate nebolo to teraz, že nie je to teraz také, že ten track je super a ostatné sú sračky, vôbec nepráve, že je to tak, že ten track sa mi, neviem, ne osobne sa možno až tak nepáči, by som povedal, ale je to iba môj názor, to neznamená, že je zlý. Iba z toho dôvodu, že je to také, že som to očakával, vieš, že aj ten beat je taký by som toho možno nazval ako taký jak G-funk, alebo taký typický, že nie je tam nič, čo by ma prekvapilo. Ale možno, že aj to bol zámer, neviem. Každopádne ten album je fajn. Taktiež ľudia, by som vám chcel povedať, že aj keď to je asi zbytočné vám vravieť, ale menej hejtujte, viacej si užívajte. Takisto, čo ma iba mrzí na tej celej veci je to, že ľudia to videli ako nejaký útok voči mne na Separa, pričom to vôbec tak nie je. A jednoducho ľudia vidia aj hejt naozaj tam, kde nie je. A to ma akože zarazilo, čiže chcel som dať všetko na pravú mieru, aby sme v tom mali všetci jasno, že určite som Separa nehejtoval, nemám nič proti nemu, ako som vravil, že mám rád jeho hudbu, čiže prajem mu, nech sa mu darí, nech tento album, ktorý vydal, je ešte úspešnejší ako aj minule a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.